bránke opäť Peter Přikryl. Obrany v zložení Stehlík, Mikuš, Kóňa Mezej, čiže Jaroslav Kóňa, útočník, dnes od začiatku stretnutia opäť v obrane. Tretia obrana Hriňa Heš. No a štvrtá Jani Kadlubiak. Ťažko predpokladať, že nastúpi od začiatku. Uvidíme, budeme to sledovať. Jani po zranení je teda oblečený, ale podľa našich informácií z Trenčína od začiatku určite hrať nebude. Tu je zloženie útokov v tom Demitrovom. Opäť zmena na ľavom krídle. Je tam Nemec. Spolu samozrejme aj s Hosom Demitra. Druhý útok Fabuš, Uževka, Gáborík. Ten, dá sa povedať, v štandardnom zložení Siva Golbecký, Pardavý. Tretí útok a štvrtý Zlocha, Lezo, Melichárek. Do bránky pripravený Miroslav Hála, trénerom je Vladimír Hjadlovský, asistentom Branislav Šajba. Aká nálada vládla v trenčianskej kabíne pred zápasom? Odhodlanie či skôr nervozita? Ja si myslím, nálada je výborná, hovorím, ako na takéto zápasy sa musí hráč tešiť a hovorím, ako dneska to bude veľmi zaujímavé a už vlastne nemá nikto čo strátiť. Jeden z nás postúpi. Zatiaľ platilo v sérii domáci hrad. Chcete to porušiť? Však určite, ináč by sme nepostúpili, tak hovorím, ako idem do toho naplno a verím tomu, že sa na to dneska podarí. Aký kľúč vedie k úspechu? My potrebujeme byť čo najmenej vylučovaní a si myslím, že to ostatné už ako spravíme ako sami za seba. Všetky tri domáce zápasy Slovanu vychytal Libor Barta, opäť je teda v bránke. Zloženie obraných dvojíc Jentek Cíger, Zeno Cíger teda opäť písaný na poste obrancu, uvidíme. Skôr to vyzerá tak, že tam znova viac bude z útočníkov Kapuš, druhá obrana Pavla Stabaček, Pavel sa teda vracia po chorobe, rovnako tak ako stále chorý Višňovský spolu s Vydareným. Tu sú zloženia útočných trojíc Bartek, Kapuš, Šatan. Druhá formácia Kulha, Hujsa, Nemčický. Tretia Hudec, Tantien, Junas. A tá štvrtá, sami budeme zvedaví, koľko v takomto dôležitom zápase priestoru dostane Dornič, Sýkora, Kokavec. Do bránky pripravený Pavol Rybár, po jednom náhradníkovi do pola, do obrany Hančák, do útoku Janoš, trénerom je Miloš Žíha, asistentom Miroslav Miklošovič. Teraz je pred nami siedmy zápas. A tak, ako si Pavlo povedal, nikto nesmie spraviť chybu. Ak ju spraví, sezóna sa pre ňo končí. O úlohe Višňovského a Pavla sa pre Slovan naozaj netreba diskutovať, ale potvrďme si to ešte aj rečou čísel. Ak zarátame aj dlhodobú časť, respektíve základnú časť aj play-off, tak Višňovský je druhý a Pavlas tretí najproduktívnejší hráč Slovana vo kapitánovi Kapušovi. Takže z tohto pohľadu naozaj veľmi dôležité postavy, ktoré v šiestom zápase nehrali kvôli tomu, že mali zdravotné problémy. Dnes ich už na ľade uvidíme. Trenčania samozrejme takisto bez štyroch obrancov. Tu si ešte predstavme rozhodcovskú štvoricu Dalibor Beniač, Rudolf Lauf. Na čiarach potom Miroslav Halecký s Miroslavom Valachom. Treba aj týmto pánom Pruhovanom zaželať úspešný večer. Čo najpokojnejší z ich pohľadu, hlavne naozaj vydarený a férový pre obe strany. No a siedmy semifinálový zápas, vôbec celá táto séria je vojnou aj nervou, nie len priamo na ľade, aj súbojom dvoch strategických línií. No a momentálne sa môžeme pozrieť, že na otváracie buly na prvú trenčianskú formáciu, čo tiež nebýva zvykom, zvyčajne otvárala zápas formácia Húževku s Gáboríkom a Fabušom, tak tento raz sú tam Demitrovci s Hosom a Nemcom, no a proti ním tretí útok Slovana, ktorý okamžite vystrelil. Bol to Michal Hudec, tretí útok Slovana v zložení, okrem spomínaného Hudeca ešte Stantien je v jeho strede a Peter Junas, no a v obrane vydarený s Višňovským. Vôbec na Višňovskom bude veľmi veľká ťarcha, pretože spoločne s Tabačkom sú možno jediný celkovo extraligoví zadáci, ktorí môžu rýchlostne stíhať s Marianom Hosom či ďalším Marianom Gáboríkom. To bola vydareného strela, vo ktorej ale tento raz Přikryl zasahovať nemusel. Višňovský sa musí vrátiť, očekuje ho Nemec. Už Peter Junas ide dopredu, zastavený čistým spôsobom.
Stehlík poslal puk až z hĺbky vlastnej obranej tretiny k Liborovi Bártovi. Nesmierne dôležité rozhodnutie na jednej či druhej strane. Už sme o tom napokon hovorili pred sériou, že v týchto dvoch tímoch vlastne pripadá do úvahy až 5 brankárov, ktorí mohli zasiahnuť priamo do hry. Peter Fabič, najúžitočnejší hráč vlaňajšieho play-off. Aj v tomto ročníku, ktorý je preštikovaný hviezdami z NHL, ukazuje svoju silu. Pavlas vystrelil Mezej, jeho pokus blokoval. Tedy Trenčania skúšajú popri mantinely, tento recept sa Gáboríkovi osvedčil v šiestom zápase. Opäť napok. Marian Gáborík vystrelil zápestím prvý vážny zákrok Bártu, ktorý v zápetí musel likvidovať Babušové nahodenie z rohu poziska. Prvých 67 sekúnd tohto duelu prinieslo dve strany na bránku hostí a potom dva strelecké pokusy aj na Libora Bártu. Predovšetkým pri tomto prvom Gáboríkovom musel byť domáci brankár v strehu, pretože pri Gáboríkovi naozaj brankár nikdy nemôže vedieť, čo môže tento skvelý hráč spraviť s pukom, ale aj Slovan má podobné typy hráčov. Bartek, jeden z nich, neprestrelil hriňu a prikryl radšej takto na istotu, po tom, čo trošku dlho váhal v Trenčíne v šiestom zápase pri gole Miroslava Šatana po Bartekovej strele. Šatan šikovne využil získaný priestor na dorážku. Pozerám sa na rád, zatiaľ čo sa vypozeráte ešte na ten opakovaný záber. Naozaj potvrdzuje rozostavenie bratislavských hokejistov tie naše slova pred zápasom. Richard Kapuš bude tým mužom, nie je Zdeno Cíger, ktorý bude viac hrať zozadu spolu s Rudolfom Jendekom. A práve Jendek sa vrátil. Cíger si s ním ale teraz nerozumel. Mardavý zobral puk Cígerovi, ale Trenčania z toho nedokázali vyprofitovať žiadnu útočnú akciu. Na opačnej strane Cíger po krížnej Bartekovej prihrávke. Martin Bartek v lani uchvátil svojou streleckou potenciou všetkých hokejových priaznivcov, ale v Slovane dokazuje, že rovnako dobre ako strieľa aj nahráva. Dokázal to aj v tomto prípade, keď uvoľnil Cígera. Petr Pšikryl. Vlaňajšie play-off. Fantastické úvod tohto mierne pohľadané pod psa, ale od 6. semifinále zdá sa, že má opäť Jablovského dôveru. Janík od začiatku teda v hre. Podarol sa mi puk dostať do stredného pásma, ale to už je Dornič. Mužstva na 4 formácie. Martin Kulha najbližšie k nám. So 7 gólmi vyrovnal svoj stralecký rekord v play-off spred 2 rokov. Nielen pri pilotoch Formuly 1 sú pekné kočky. Demitra vyhral Bully proti Romanovi Stantienovi. Stehlíka ťažko odstaviť od puku pri mantinely, ale ohalu nižšiemu Hudecovi sa to podarilo. Trenčania ho podprikotí. Stehlík. Gáborík. 2 góly, 1 asistencia Mariana Gáboríka v 6. zápase. Vtedy sa mu v semifinále až tak to sa streleckej potencie nedarilo. Po štvrťfinále bodoval v každom zápase, ale v semifinále do 6. zápasu len gól plus asistencia. Až vo štvrtok mu to začalo opäť padať. Ľubomír Višňovský, ten vo štvrtok bol len pri televízore. Teraz sa vybral na veľké solo až zakončeniu. Fikril, ešte dorážky. Veľa si hráčov, Roman Stantien, ale už tam bolo pred ním príliš husto na začiatku 4. minúty. Pred Fikrilom poprvý rad vážnejšieho rúce. Mezej má najbližšie k puku, ešte pred Kuľho. Kapuš musí hrať spolu s Vydareným. Tam aj Sivák, tam aj Hujsa. Až teraz Rudolf Lauf hru prerušil. Jan Pardavý.
Už dôležitých gólov, hoci len 31 zápasov odohral. Ešte raz to Višňanského solo. Štyri víťazné góly Jana Pardavého v tejto sezóne. Jeden z nich v tejto semifinálovej sérii. A zradu nie hociaký. Víťazný gól v predĺžení. Nemčický si to boli nezahrá s Úževkom. Strelcom víťazného gólu 6. stretnutia. Pavlas. Nemčický. Toto bude na Hujsu pridlhé. Zakázané uvoľnenie. Hra sa vráti pred Bartu. Vráti sa na Martina Hujsu. Už na Trenčiansku striedačku. Pozadí tréner Vladimír Jadlovský. Tak až teraz to boli medzi Nemčickým a Húževkom. Gáborík. Pavlas. Ďalšie zakázané uvoľnenie. Pavlasovú prihrávku Hujsa nezachytil. Pochopiteľne 8350 divákov, nemusíme ani čakať na oficiálny počet, ktorý sa objaví určite v priebehu zápasu na svetelnej tabuli. Táto semifinálová séria ešte nepoznala iný počet divákov ako vypredané, teda či už 8350 tu v Bratislave alebo 6150 v Trenčíne. Miroslav Šatán. Jediný hat-trick v tejto sérii v jeho podaní. On dal 7 gólov v 6 semifinálových zápasoch. Nedal len v jednom jedinom. To je neuveriteľná bilancia v takejto dôležitej sérii. 2 proti 2 Cíger. Má tam Barteka, určite mu tam aj Šatan. To vymyslí Cíger. Nakoniec sa rozhodol strieľať z ťažkej pozície spoza obrancu. Tak úvodné 4 minúty tohto 7. zápasu nenasvedčujú tomu, že by to mal byť zatvorený hokej, taký, aký sa v 7. zápase akejkoľvek série čaká, nielen v sérii takýchto dvoch obrovských rivalov, ako je bratislavský Slovan a trenčianska Dukla. Cíger prenechal Kapušovi, ktorý zozadu istí útoky Slovana. Výborník si ešte predložil striedanie. Aj s prvým útokom, teraz sa musí vrátiť so zlotom. Ďaleko nosí útok, s ktorým Barta problémy nemal. Tam bude ešte Lezo. Vydarený. Teraz sa asi dostali z vlastného obraného pásma. Šikril pomohol pomerne riskantne Janíkovi. Tomu chýba zápasová prax, ale údajne už pred 6. zápasom slúbil, že v prípade toho 7. napriek tomu, že zranenie ramena nie je úplne doliečené, nastúpi z vlastnej iniciatívy. Chcel pomôcť týmu a slovo dodržal. Na druhej strane aj Belasi navrátilci do obrannej zostavy Miloša Žihu. Pavlas s Višňovským nie sú úplne fit. A ak by toto nebol zápas mimoriadnej dôležitosti, ktorý pre jeden klub ukončí sezónu, zrejme by naň ani nenastúpili. Ale je play-off, hrá sa o všetko. Višňovský s tantiem posunul klub na Mikušovu hokejku. Môže rozohrať. Jehličovič však na opačnú stranu neprihrala. Demitra bol dobre prikrytý. Vydarený poslal puk Šikrilovi. Už Hudec nepríjemne dobiedzal. A o
opäť Mikuš. Nevedia sa pri tomto striedaní Trenčania dostať z obraného pásma, ako majú na lade elitnú Demitrovú formáciu. Marian Hossa zobral puk na svoju hokejku a to musí byť super vždy. Maximálne pohotovosti Hossa prešiel cez vyzadeného. Ale neprihrás Tehlíkovi. Možnosť pre Kulu. Proti Kulihovi Kóňa. Pietom zakončil puk, presvišťal cez bránkovisko vedľa pravej žrde pri krylovej bránky proti útok Fabuša. Opäť sa Martin Kuliha stihol vrátiť. Mezej výborne zapracoval v strednom pásme. Pred Fabušom Pavlas. Prikryl radšej pridržal puk. Čiňa potrebovali upokojiť. Martin Hojsa len 63 kg hráč. Tu ešte raz tá individuálna akcia Mariana Hossu. Takto Hossa vysunul vlastne súperiaceho útočníka Martina Kulihu, ktorý sa rútil až k backendovému zakončení. Tabačeková strela! Slovenská je tam po 6 minútach a 51 sekundách. Vôbec prvý gól v play-off, Jana Tabačka. Druhý bod. Skvele namierená strela od modrej čiary. Otvára skóre 7. zápasu. Na rade je Dukla. Čas 6.51. Skóre otvára hráč číslo 80. Do vedenia sa na domácom ľade vždy dostal Slovan. Na Trenčianskom v prvých dvoch zápasoch Trenčín vždy do dvojgólového vedenia. V tom treťom, celkovo šiestom. Vlastne ako jediné hostujúce mužstvo. Belasi vyhrávali. Napriek tomu im to na využitie prvého postupového mečbalu nestačilo. Hešovi takmer zobral za bránkovku v Šatán, ale musený český obranca stihol rozohrať. Toto bola chyba Cígera. Helveckému rovno na hokejku. Pardavi pripravený pred bránkou. Obetavo Rudolf Jendek sa tam prhol do toho puku. Rozhodcovia stále hru neprerušili, stále sa hrá. Hriňa mal najbližšie k puku. Len ku Kapušovi. Bartek zvrtá obranu hostí Šatan. Stihol zakončiť Čikril. V tomto prípade nepustil puk do bránky. Práca Jende. Prehľadná situácia, popri Mantinelli si dva týmy posúvali puk. Stále on bojuje. Michal Hudec, Janom Zlocho. A tak, jak si vravel o tom šiestom zápase, tak vlastne v ňom sa pretrhla tradícia, že ten, kto dá prvý gol v tejto sérii, tak vyhrá. A Trenčania by boli radi, keby sa v tomto trende pokračovalo, pretože musia odpovedať na otvárací gól Slovana. Pretrhla sa v tom zápase ďalšia tradícia, pretože Dukla prvýkrát v play-off zvíťazila bez toho, aby aj kapitán Pavol Demitra získal čo len bod do produktivity. Ale tá najdôležitejšia tradícia, ktorá v tejto sérii stále trvá, môj dom, môj hrad, úspešnejší vždy domáci tým. Tak sa necháme prekvapiť, či Trenčania vymyslia niečo na túto, aj keď malú, ale zdá sa predsa len podstatnú výhodu. Melichárek neúspel v súboji s Vydareným. Višňovský potom rýchlo pristúpil k Zlochovi. Hra je prerušená.
golf hlavu Fiu vykazuje až do stredného pásma. Šiesta strela smerom na Petra Pikryla skončila za jeho kabátom. Trenčania zatiaľ vystrelili na Bartu 5-krát. Mikuš vletel odvážne do toho súboja, odmenou mu bol aspoň čiastočne predĺžený pobyt jeho týmu v útočnom pásme. Vidieť za už Vladimír Nemec. Trošku prekvapivo zaradený do prvého útoku. Aspoň na počiatočné fázi tohto zápasu práve Nemec posielal puk pred Bartovú bránku. Mikuš a Stehlík. Stehlík 12 gólov v tejto sezóne aj z play-off. Višňovský, ten ich má na zbytkovom konte 13, to je už žiadny, ale teraz osvedčil svoj strelecký apetít. Ešte Hudec. Výborne to spravil teraz Michal Hudec, keď vybrzdil Petra Mikuša, mladého zadáka Trenčanov, a to bol v veľmi dobrej pozícii u nás, ale zo vzduchu netrafil tu. Takmer sa Trenčanie dostali do prečíslenia, ale ten puk im tam príliš poskakoval a Slovan sa stihol formovať a už aj prestriedať. Tabaček, strelec otváracieho gólu dnešného stretnutia. Stratil puk v súboji s Demitrom, Fabuš. Ten mal na sebe Kulhu. Opäť súboj týchto dvoch hokejistov. Fabuš, Kulha, Demitra v dobrej pozícii. Prevážne ten puk bol príliš horúci. Nevedel ho. Uchmatnú do lapačky proti útok domácich. Demčický. Poňa pred ním. Takmer teraz Gáborík Fabuša vysunul. Bol skrytý za domácou obranou. Húževka sa vrátil. Gáborík proti nemu Tabaček. Gáborík prešiel cez Tabačka. Fabuš je úplne sám pred bránkou. Gáborík zakončí. Je vyrovnané 1-1. Úžasná akcia Mariana Gáboríka. Čas 11-12. Skore nerozhodné 1-1. Štvrtý Gáboríkov gól v tejto sérii, 8 v play-off. Tu bol kľúč v úspechu. Gáborík prešiel cez obrancu Slovana Tabačeka. Pavla si mu tam líhal do kľučky. Možno čakalo 4 zakončenie či prihrávku na voľného Fabuša, ktorý stál pred brankoviskom. Kulha išiel práve k Fabušovi. No a tak urobil Gáborík to najlepšie, čo urobiť mohol. Zakončoval, bol tam úplne sám, mal dostatok času a to sú situácie, ktoré samozrejme Marián Gáborík vie zužitkovať na strelenie gólu. Nerozhodne 1-1. Začíname od znova. Rinel nahodený puk. Bardavík v súboji s Jendekom. Len Čatanovi. Bartek si to hodil okolo Heša. Ten Brankovú už má pripravných spoluhráčov. Kapuš mu tam nabehol zo zadných pozícií. Bartek. Ten počas svojho pôsobenia v Zámorí vyskúšal neuveriteľný počet 11 klubov. Takže hneď na začiatku tohto 7. zápasu sme videli 2 góly a už aj pomer striel po 12 minútach, ktoré boli odohraté, hovorí o tom, že je to podstatne aktívnejšia prvá tretina ako v 6. zápase. Vtedy bol pomer striel po 20 minútach 6-6, momentálne po 12 minútach a 27 sekundách pomer striel 8-8. Ale obe mužstva zatiaľ maximálne disciplinované, žiadny vylúčený. A myslím si, že to bol hlavný bod taktický porad v obok šatne. Lezo vyhral uhádzovanie proti Sýkorovi. Nahodený puk pred Bartu, ktorý predtečoval z locha. Narobil Bartovi problémy. Pozeráme na Jána z lochu.
možno rekorder, čo sa týka zakrivenia hokejky. Hoci ho tiesnil, Višňovský dokázal zmeniť smer toho puku a Barta mal problémy. Ale ďalší puk za svoj chrbát nepustil. Teraz Kapuš sa postavil proti Lezovi a už to jeho pindy už v breaku mohol byť slávny, ešte slávnejší, ako keď dosiahol svoj vôbec prvý gol v play-off proti Popradu. V zápase, ktorý rozhodol o víťazstve Slovana v tejto sérii 4-1. Obrovská príležitosť pre mladého krídelníka. Jonas. Sýkora. Ale už Demitra. Zľavom a Nemca. Tam Srb na to bojuje o puk, ale Višňovský napokon s prehľadom. Sýkora stratil. Ale teraz poslal na ľad Mariana Hosu a to sa ráta, aj keď aj mladý Bratislavčan takisto skončil na ľade. Už sa mohol Marian pustiť do svojho povestného sola, ale svoje úžasné zrýchlenie teraz predviesť nemohol. Na ľade však ostáva. Tu ešte raz tá chyba, ktorá darovala Torničovi solo, spravil Juraj Kadlubiak. Chovanec Liptovského Mikuláša, ktorý v tejto sezóne odohral 4 zápasy aj za Banskú Bystricu. Asi napokon v baráži udržala prvoligovú príslušnosť. Barta kapituloval iba po prenádhernej akcii Mariana Gáboríka. Stantien proti Demitrovi čakajú na hadzovanie. Miroslav Halecký medzi nimi. Stantiena vymenili u nás a bol úspešnejší Pavlas. Ale ani Hudec, ani Jonas nehrali. Nehrali však ani Trenčania, tak Stehlík teraz odpálil. Už teraz je to zakázané uvoľnenie. Hadzovať sa opäť bude v útočnom pásme Trenčanov. Tu je Michal Hudec, ktorý svoje najlepšie play-off odohral vo formácii s Kapušom a s Pavličkom. Pred dvoma rokmi. Vtedy Slova prestrieľali Slovan k titulu práve v tomto zložení. Ešte pod Juliusom Šuplerom. Vladimír Jadlovský. Bol asistentom nášho dnešného hostia Dušana Gregora. Ešte v trenčianskych časoch. To už Nemčický stihnúť nemohol. Ďalšie zakázané uvoľnenie. Český krídelník Nemčický, ktorý predovšetkým v úvode sezóny aj gólovo ťahal Slovan, ale potom sa zasekol jeho strelecký apetít a už ten záver sezóny až taký produktívny nemal, ale je treba povedať, že v závere sezóny prišli hráči, alebo v jej priebehu prišli hráči, ktorí sa predsa len mnoho skôr čakajú góly či strelecké príležitosti a Nemčický si plní úplne iné úlohy. Teraz má obrana bola si trošku problémy pri forcheckingu Trenčanov. Mezej vystrelil. A posunutá bránka Libora Bartu. Je to o šťastí, o srdci, o bojovnosti, o obetavosti, o disciplíne. O momentálnej forme. V 15. minúte stav nerozhodný. 1-1. Šatán vydoloval ten puk. Prešiel cez hrinu. Eš. Hardavý. Neúspešná prihrávka na Jendeka. Táto Pardavého na Siváka už bola presná. Cíger sa však vrátil. Jendek. Pekná zrážka. Jana Pardavého s Jendekom. Ešte má voľný priestor a naľavo Pardavého.
Aj Bartek si plní obrané povinnosti. Kapuš. Keď tam vzadu nie je ani Kapuš, ani Cíger. Bartek využije svoju rýchlosť a teraz narobil problémy Mezejovi. Višňovský je so zlokom. Šatan. Ešte okolo Leza. Aj okolo Mezeja. Prihrávka na Nemčického. Briňa. Lezo. Elichárek. Zlocha ešte nemohol ísť do pásma, teraz už áno, spolu s Lezom. Elichárek odtlačený, Renem vydarený, priestor pre Višňovského. Má aj v porobe obrovskú rýchlosť. Rosoľ málo priestoru. Mezej. Elichárek. Proti nemu Višňovský. Je tam sám, jeho spoluhráči striedajú, snaží sa tam držať čo najdlhšie puk. Ešte Kulha. Dlho sa teraz neprišiel. Hunca. Martin Hunc sa svojím piatým gólom v play-off dostáva Belasík po druhý raz v dnešnom stretnutí do vedenia. Takto dostal puk od Kulhu a hoci tiesnený, prekonáva Přikryla. Bol tam s ním útočník Melichárek, Stehlíka odtiahol Kulha prihrávajúci. Cez Melichárka Huj sa dokázal zakončiť. V 17. minúte teda opäť vo vedení domáci tým, čo jeho priaznivci samozrejme s nadšením kvitujú. Stehlík. A takýmto šatom môžeme pozdraviť sa gólu. Konzol Bratislava 2-1, hráč číslo 19, Martin! A bude sa vylúčovať, pretože Stankiena pri tom počekovaní Trenčania faulovali. Barta už opúšťa svoju bránku a slovanisti budú hrať aspoň chvíľku v testici. Višňovský si parádne teraz poradil. Cíger ale nemôže hrať, pretože Junasa vtlačili hostia do pásma. Zahákovanie putuje na trestnú lavicu Pavol Demitra. Prvý vylúčený hráč v dnešnom zápase až na konci 17. minúty. V takejto vypetej sérii a predovšetkým vo vypetom 7. zápase pomerne neskoro, ale hralo sa naozaj. Aspoň do týchto chvíľ naozaj veľmi slušne. Višňovský s Kapušom už ako zadná línia istiaca strelcov Cígera, Šatana a Barteka. Na druhej strane Húževka s Gáboríkom. Veľmi úderná dvojka, ktorá už dokázala neraz zahroziť aj v oslabení. Bartek zaviezol puk do útočného pásma, ale potrebujú teraz nad ním slovanisti získať kontrolu. Nestalo sa tak. Húževka, Gáborík, ale prikrytý či už Višňovským, alebo Kapušom. Ale opäť Húževka, ktorá sa s tým nemaznal, poslal to tak ďaleko, ako len vedel a vládal. A už je tam zmena na strane Trenčanov. Traja útočníci, ale z toho Kóňa, ktorý teraz poslal na ľad Kapuša ako obranca. Spoločne s Ižím Hešom a napokon aj Kóňu prišiel vymeniť Hriňa. V útoku Parda vyspa Dušo. Teda aj Cíger, teraz uvodil Barteka. Betón. Petra Přikryla zastavil puk na ceste do siete. Tu si našiel Zdeno Cíger. To sa však samozrejme za gól nemôže rátať. Ale tento navrátilec na ľad zažíva fantastické play-off. Jeho bilanciu vo vyraďovacej časti zdobia úžasné čísla, čo sa týka produktivity. 4 góly a 9 prihrávok. Do týchto chvíľ dokázal nazbierať.
Hriňa odpálil puk až k Bartovi, tam sa vrátil Petr Pavlas, začala sa už druhá polovica vylúčenia Pavla Demitru a presilovky domácich hráčov Slovana. Pavlas nádherne uvoľnil Hujsu, prekrásny zákrok vyrážačkou Petra Přikryla. A Hež odpaluje puk cez všetky čiary. Ešte 30 sekúnd presilovej hry domáci. Pavlas. Junas. Perfektne prvé dva zápasy tejto semifinálovej série. Přikryl ani na dvakrát neprekonaný. Opäť to má prsty Martin Hujsa. Nikuš posúva Pavlasovi. Trenčín sa svojmu prvému oslabeniu ubráni. Slovan nepotvrdil najlepšie mužstvo presilových hrán. Úspešnosť o takmer 17%. A s najvyšším počtom strelených gólov 71 Šachtar. Šachtar neprikrytý a to je skrátka hráč, ktorý vie byť na správnom mieste. Nenápadné situácie a v nich dokáže smrteľne udrieť. Takto nahodil puk Miroslav Šatan. Zabudli na ňo Trenčania. A dvojgólové vedenie v jednom zápase, to už je vážne. Hoci pochopiteľne 41 minút pred koncom zápasu ani zďaleka nerozhodujúce. Nádherné čítanie hry Martina Kulu, skvelá zadovka. Gáborík ani Fabuš nestihli pridržať Miroslava Šatana. 4 góly sme videli v prvej tretine 7. zápasu. A o tom hovorí úspešnosť obok brankárov. Varta niečo málo pod 90. Přikryl len niečo malo nad 80%. To sa samozrejme po úvodnej 20 minútovke aj k štatistikám dostaneme. Vedeme sa ešte záverečnú sekundám prvej tretiny, ktorú vyhrá Slovan. Uvidíme, či dvojgólovým rozdielom, aký je v tejto chvíli. Višňovský prikrytý Pardavým pri prihrávke Cígera. Skandovaný potlesk ST aréne štadióna Ondreja Nepelu. Uzatvára úvodnú tretinu, ešte chýba Trenčanov Cíger. Hriňa ju stihol napraviť. Višňovský si pýta po ideálnej pozícii. Přikryl. Tak, bolo sa na čo pozerať. Ja si myslím, že prvá tretina musela byť veľkou pozvánkou na ďalšie dve. Dvoj, či dokonca trojgólové vedenie v tejto sérii nič neznamená. Rozhodne nie je zábezpekou nejakého bezproblémového priebehu zápasu pre ten tým, ktorý je momentálne vo vedení. Takže aj napriek tomu, že Slovan vedie 3-1, nás bude čakať, verme, že dramaticky 40 minút s minimálne rovnakou hokejovou kvalitou, akú sme videli v prvých 20. Trenčania musia čo najskôr aspoň trošku ukrojiť z toho momentálne dvojgólového náskoku, ktorý si vypracovali počas úvodných 20 minút domáci hokejisti. Vyhrávka rukou, hra prerušená po 14 sekundách druhej tretiny. Peter Janík popredí. Sme spomínali jeho zdravotné problémy. Vôbec prvý zápas v play-off tejto sezóne. Demitrovi a Hosovi už naskakuje Jan Pardavý, ktorý sa tam presunul z tretieho útoku na miesto Vlada Nemca. Náznak prejkovej situácie pre Slován, ale je na Trenčania odzbrojili Stehlík. Vyhral priamo vydarenému, ktorý v strednom pásme osobne hral na Mariana Hosu, ale tento raz budeme svedkami ďalšej presilovej hry v podaní hostujúceho týmu. Už tam sú šiesti trenčianskí korčuliari proti piatim bratislavským. A Demitra sa pustil dopredu. Gáborík.
Ešte nemajú puk Slovanisti pod kontrolou. Pardavi ho posúva popri Mantinelli za bránku. Demitra. Puk je pred bránkou Gábori. Takmer ešte vypracoval gól, ale Pardavi zrejme prekonal Libora Bartu až po prerušení hry. No ale budeme si ešte musieť počkať na definitívne vyriešenie celej situácie. Tak ten hvist jednoznačne zaznel pred tým, ako Pardavi puk dopravil do siete, ale v zápätí Rudolf vám ukázal, že je to gól. Takže naozaj veľmi zaujímavá situácia. Opakovaný záber nám pochopiteľne nepomôže rozlúštiť to, kedy sa pískalo. Z tohto pohľadu sme videli len to, že sa pískať nemuselo, pretože... Áno, nemuselo sa, určite sa nemuselo. Pretože Libor Barta nemal puk pod kontrolou. Ale dôležité bude, ako sa teraz postavia rozhodcovia k tomu svojmu rozhodnutiu. Jednoznačne, platí gól, to je rozhodnutie rozhodcov. Presne tak, 3-2, takže po 67 sekundách prišiel moment pre Trenčín, želaný snáď najviac. Hneď v úvode druhej 20 minútovky zníženie, no ale... A zdá jediné vysvetlenie, že ten hvist, čo sme počuli, musel byť z tribúny, pretože neviem si predstaviť, že by rozhodcovia odpískali predtým, ako prejde sa z brankovú čiaru a následne gol uznali to. Naozaj nie je možné, že by sa také niečo mohlo stať, takže zrejme naozaj to bolo z tribúny, pretože aj ten opakovaný záber vyzeral tak, že rozhodca Lauf si klišťalku dával do úst až potom, ako prešiel cez brankovú čiaru na opačnej strane Miroslav Šatan v obrovskej príležitosti. Stav zostáva nezmenený 3-2. Aj po tomto Bartekovom nahodení, ktoré ale zlikvidoval Miroslav Hála. Muž s číslom 34 je tam teraz v trenčianskom drese. Nie Petr Pšikryl, ktorý inkasoval 3 góly počas úvodných 20 minút. Napokon aj v našom prestávkovom štúdiu sme videli reportáž tiež do 7. semifinálového zápasu, kde dokonca 2 góly rozhodcovia neuznali kvôli tomu, že prerušili hru skôr, ako možno mali, ale v tomto prípade sa tak nestalo. No a osud tohto 7. semifinále je teda stále otvorený. Hoci Slovan mal ideálnu šancu bezprostredne po inkasovanom góle opäť rozdiel skóre navýšiť na 2 góly. Nový muž v trenčianskej bránke Hála však odolal útoku Šatana a následne aj Rojka Puša už po prerušení hry, už v tomto úseku, keď sa opäť hrá, Olvecký. Opäť Olvecký skúšal to spoza bránky. Barta však bol pripravený. Teraz Barteka nepustil do brejku Hriňa, ktorý veľmi dobre defenzívne zapracoval. Olvecký proti Jentekovi. Zatočí aj súboj Sivák Kapuš. Sivák. Olvecký, tak vlastne dve dvojičky Trenčiansko-Bratislavské nevedia zostať z rohu, to získa stále. Sivák, Jendek. Pardavi sa dostal k puku za bránkou. Cíger ho otlačil do rohu, neobral však o puk. Pardavého, ale dobre tam bol postavený kapitán domácich Kapuš. Slován sa teraz nevie dostať spod toho tlaku. Ani zásluhou Jendeka sa veľa si nedostali do stretného pásma, hoci tam sa vrhol do tej prihrávky. Mikuš. Až malá domov. Tu ešte raz ten Mikušov nahodený pluk a to ako Rudolf Jentek vrátil puk do moci svojho brankára. Tak Trenčín teraz naozaj veľkým spôsobom zatlačil mužstvo Miloša Rýhu. Potom ako znížil po 67 sekundách hry. V
druhej tretine na rozdiel jediného gólu. Posúva Hosovi, Hosa súbojí s Hudecom. Vydarený poslal tu cez všetky čiary. Až k Mikušovi. Vyšiel z trenčianskej polovice, ale Kubecký rozpažil, hralo sa ďalej. Po 3 minútach a 53 sekundách je hra prerušená. V trenčianskej striedačke Slavomír Hriňa, postavený Izzy Heš. Ten, keď má takýto voľný priestor, tak okamžite páli. Medzi prvých piatich semifinálových zápasov len jeden gól, napriek tomu 16 streleckých pokusov do priestoru bránky, no a toľko mimo nej, nespočítateľne veľa. Strela na bárku po odpískaní. Toto skúseného gólmana trošku nahnevalo. Je to atakovanie húževkom. Pod dôvodom toho napajenia sa Libora Bára. Tu máme práve aktéra toho predchádzajúceho súboja. Peter Húževka. Píša tam veľmi na vhodzovanie, neúspešný. Čo nám teraz predvedie Júni Hudec. Jazdu až v modrej čiare a následne tvrdú strelu. Udareného prihrávku odpálil Janík. Hudec predložil puk Šatanovi, jeho veken vytlačil hokejkou Hála. Ale tento útok je mnoho zložený. Dostáva v útočnom pásme, robí problémy. Hlavu, minimálne o hlavu nižšieho Hudeca. No ale ten v tom osobnom súboji nezostal nič dlhý. Sa opäť pozeráme na Michala Hudeca, ktorý pomaly, nenápadne, ale stále stupňuje svoju produktivitu, odkedy vstúpil do seniorského hokeja. Tu je už Miroslav Hála. Uvidíme, či práve táto pirula, ako znie jeho prezývka, ktorú mu vymyslel Marian Hosa, ešte v mládežníckych kategóriách, bude vhodným liekom na trenčianske finálové ambície. Kôňa posielal dopredu Helveckého, ale proti tomu je Višňovský. Helvecký sa napriek tomu dokázal presadiť, už tá prihrávka na Siváka možno trošku zbytočná, ale stále Trenčania v útočnom pásme. Peter Sivák, veľmi nenápadný, ale bojovný typ hokejistu. A vykľučkoval sa z tej pozície fantastickým spôsobom a ohrozil Bártu. Niekoľko sekundová šermovačka pri mantinely. Mladý Helvecký a Peter Sivák, ktorý je jeho starší vlastne len o 2 roky. Tu zamotali hlavu aj Liborovi Bártovi, ktorý musel riešiť celú situáciu. A musí sa mať na pozore aj teraz, pretože v útočnom pásme je Demitrov útok a Marian Hosa má puk na hokejke. Opäť Marian Hosa, krásna akcia Hosu. Bárta ju fantasticky vyriešil tým, že vystrčil hokejku a zobral Hosovi puk. Ale bude sa opäť vylučovať a práve aktér toho
famózneho, fantastického okamihu. Marian Hossa putuje na trestnú lavicu, ale vyločovať sa bude na obidvoch stranách, pretože tak napokon nie. Iba Marian Hossa, tak potom, čo bol 4-krát vylúčený počas prvej polovice 6. semifinále. Ďalší zápis, čo sa týka sedenia na trestnej lavici. Až tam bol vlastne v závere celej akcie zákrok Mariana Hossu, za ktorý teraz sedí na trestnej lavici a bude tam sedieť 2 minúty. Ak domáci hokejisti jeho trest neskrátia, pretože pri hre v početnej prevahe patria špičke v našej extralige vlastne od začiatku sezóny. Bujsa, Gáborík sa vrátil. Luževka, Mezej a Trenčín nazbieral prvú pol minútu. Sa môžeme v rýchlosti vrátiť k tým 4 dvojminútovým losovým trestom. Len 8-krát sa stalo v tejto sezóne, že jeden hráč v jednom zápase dostal 4 dvojminútové tresty. Ale jeden jediný, Ružičan Kristín, stihol 5 dvojminútových trestov v priebehu jednej tretiny. To je jedného zápasu samozrejme. Miroslav Hála a tu ešte raz Junasov strelecký pokus poza obrancu Mezeja. Slovan stále bez vylúčeného hráča, keďže Trenčania strelili ten gól pri avizovanom vylúčení. Ktorý sa pochopiteľne zrušil. Kapušov nahodený puk. Ten do nôh Martina Barteka. Cíger vrátil Višňovskému. Višňovský ešte síce zachytil, ale nie na dlho. Demitra netrafil v dobrej pozícii. Višňovský ho tam stíhal. Šatan. Kapuš, začína sa druhá polovica bratislavskej presilovej hry. Kapuš, Šatan pred bránkou, ale aj Višťovský tomu preskočil puk cez hokejku, poskakujúci od Kapuša. Cíger padá v súboji s Demitrom. Šatan. Líňa bol najbližšie pri puku. Višňovský zachytil útočné pásmo pre domácich. Cíger. Šatan. Šatan sa odlúbol až k zakončeniu. Hála. Zrazil opäť Cíger. Šatan pred bránkou Bartek. Šatan sa dostal. Neuveriteľnej koncovke. Miroslav Šatan. Strieľa 12. gól v tohto ročnom play-off. 9 sekúnd pred návratom Hossu. Toto vyviedol Miroslav Šatan najskôr Mezejovi a potom Hálovi. Ešte raz z pohľadu zadnej kamery. Šatan má obrovskú formu. Tak Hešovi, nebol tam Mezej, Heš mu tam preletel cez tú kľučku. No a ten blafák, to bola ďalšia lahodka. Druhý gól Miroslava Šatana v tomto zápase. Slovan vyhráva opäť dvojgólovým rozdielom v 28. minúte zápasu. Nemčický s Janíkom. Gáborík rozohrá trenčianskú akciu. Prešiel cez kulhu. Aj Zdeno Cíger si pripísal 10. asistenciu v play-off. Višňovský takisto jeden z autorov gólovej prihrávky pri Šatanovom góle.
Lubomír Višňovský stále čaká na prvý gól v play-off. Najlepšie play-off v slovenskej extralige. Zažil tento vynikajúci obranca v roku 2000. 5 gólov a 3 asistencie. Následný odchod do NHL. Po striebre z Petrohradu. Teraz Šatan s chuťou na druhý hat-trick tejto semifinálovej sérii. Nedáš, dostaneš, hovoril Miloš Žíha po 6. zápase, keď narážal na záver duelu, keď mal najprv Šatan veľkú streleckú príležitosť a potom Húževka 20 sekúnd pred koncom rozhodol. A možno to budú hovoriť Trenčania. Kľučky Hosu pred brankoviskom úspešné neboli. Naopak, keď sa o čosi podobné pokusil Šatan počas presilovky, tak už mu to vyšlo. Demitra teraz nemohol ísť do brankoviska do útočného pásma, pretože tam bol Nemec. A opäť Šatan. S obrovskou chuťou dnes hrá. Krásne to teraz urobil Miloslav Šatan. Bartek backhandom nedorazil. Ale to, čo dnes stvára na ľade Šatan, to je pastva pre oči. Bartek má predsa len príležitosť. Hriňa ho stíhal, ale už neskoro. A ešte Cíger dobiehal do Miroslava Hálu. Tak táto časť hry jednoznačne patrila domácim, ktorí si užívajú povácie postojačky vypredanej ST arény zimného štadiona Ondreja Nepelu. Tu je Martin Bartek, ktorý mohol 5. gólom rozjasať tieto tribúny. Opäť Ivan Gašparovič, prezident Slovenskej republiky, spoločnosti Juraja Širokého. Videli sme tam aj Jozefa Golonku, slovenskú hokejovú legendu. Jednoducho takýto duel láka na tribúny všetkých hokejových fajnšmekrov. Stehlík teraz zameral Demitru. To bola dlhá prihrávka. Pardavi neodhodil si Višňovského. Však bol najskôr Hosa. Ešte Demitra bojuje o puk, ale zadovka na Hosu, na ktorý bol Višňovský pripravený. Stehlík napriahol. Pardavi radšej takto pred Bardavi. Už zvihli hlavu aj Trenčania. Miloš Žíha si síce držal teraz za hlavu v dlaniach, ale rozhodne viac starostí zrejme momentálne na opačnej striedačke, pretože zápas sa pomaly bude lámať do druhej polovice. Aspoň jeho riadna hracia doba. No a výsledok je 4-2 pre Slova. Húževka v útočnom pásme. Tento raz prehral hadzovanie. Už niekoľkokrát sa Petrovi Húževkovi stalo, že na buli dnes prehráva. A to sa mu naozaj nestáva príliš často. Napokon hneď prvý gól z hokejky Tabačka sa zrodil. Presne po takejto situácii. Mezej zvolil radšej spätnú kľučku. Málo priestoru na rozohrávku. Húževka napádaný Hujsom. Ten je dnes naozaj mimoriadne aktívny. Skandovaný potlesk na bratislavských tribúnach neustáva. Húževka. Trenčín sa nevie dostať na polovicu súpera. Ani teraz Húževka nezachytil Tabaček. Jeho tvrdá rana ešte sa dostal do rážke tento bratislavský obranca. Hujsa. Mezej. Trenčín sa musí nadýchnuť. Potom uragáne Belasi do tej polovici druhej tretiny. Hudec. Duraz ešte zachytil v útočnom pásme. Gáborík mal našliapnuté, nedostal tu do Dianíka. Slovan paradoxne odštartoval práve ten inkasovaný gól Bardavého v úvode druhej tretiny. Potom predvšetný koncert pre Miroslava Šatana. To je
priestor pre Petra Pavlasa. Padaný Sivákom. Šatan. Hudec súboj s Kóňom. Hudec je nesmar v takýchto súbojoch. Kóňa to však má pod kontrolou. Hudec si poradil s dobiedzajúcim Hudecom. Hriňový je Šatan. Zakázané uvoľnenie. Aktivita útočníkov bola si ich teraz priniesla ovocie. Hra sa vráti pred trenčiansku bránku. Prebiehajúcej 33. minúte. Ešte raz pozrieme na Tabačkov prienik, ktorý vysel poriadne ostrý projektil smerom na hálu a ešte sa snažil aj dorážať, ale... Následná snaha strelca nezotváracieho gólu už vyšla na zmar. Cíger si prišiel po puk. Bakuš. Mikuš po primantineli na hosu, ten naslepo to myslel na Demitru. Čipardavého, dobre postavený Višňovský. Hosa. Ale proti nemu až štvorica disciplinovane hrajúcich domácich. Stehlík spoza bránky. Veľmi dobre to teraz spravil Richard Stehlík. Mieril do toho horného poschodia bránky. Pekný priednik robustného zadáka, ktorý v zámoji vyspel aj herne, aj strelecky. Demitrovej formácie opäť naskočil Pardavý. Takže ďalšie hektické okamihy zrejme pre Libora Bártu. 10-6, taká je prevaha Slovaná na vhadzovania, čo sa týka druhej tretiny. Celkovo 24-18. Hosov prienik, ale Nemčický si takmer vrazil puk do vlastnej bránky, ale musel to vlastne urobiť, keďže strážil Demitru a Pardavého pred brankoviskom. Ešte Hosa, ale už sa hostia vyklačili do stredného pásma. Mikuš. Prížne na Demitru a tu Barta radšej pridržal puk pred Marianom Hosom. Nepúšťal sa do riskantnej rozohrávky, hoci aj túto časť brankárskeho remesla zvláda. Ešte raz dôkaz, ako sa hrá v play-off, ako tvrdo, ako ostro. Už sa tam neustal súboj s Demitrom. No a na ľad už prišla húževková formácia. Papušom a Gáboríkom ako s dvoma najnebezpečnejšími mužmi. Netreba však samozrejme zabúdať ani na Húževku. Papuš pred Bartom, pripravený zmeniť smer puku. Opäť Peter Papuš, tentoraz spoza bránky, obhodil si o brankovisko Višňovského, respektíve o konštrukciu brány, ale tu už je prostor pre Šatana, proti nemu Janík, ktorý nie je celkom fit. Na hálu. Ešte Junas. Opäť bojovník Hudec. Spravil to, čo zvláda najlepšie. Janík tento raz Šatana odstavil. Húževkov puk sa snaží dostihnúť Gáboríka, jeho dostihol okamžite. Posunul Petrovi Papušovi, ten pálil z prvej. Na prerušenia bude sa vylúčovať. Hlavný rozhodca Rudolf Blau videl hrubosť. A za to budú 2 minúty pre koho? Určite pre Slovanistu, tu vidíte Richarda Kapuša. A vyzerá to na Rudolfa Jendeka, ktorý už korčuluje na trestnú lavicu.
Zrejme tam bol ten faul na Húževku pred brankoviskom. Toto bolo ono. Prvá presilová hra Trenčína v tomto stretnutí. Cíger nedá dýchať Cehlíkovi, Šatan! Hra prerušená pre posunutú bránku, do ktorej vletel Pavol Demitra v snahe pomôcť z poslednej chvíli Hálovi. Ale táto kombinácia Šatana s Cígerom možno trošku pripomenula Paufio so Štimpelom v zápase s Japonskom na šampionáte 2003 v Helsinkách. Fanšmekri, fanúšikovia určite pamätajú na to veľkú lahvotku. A tu ešte raz Demitra ako buldozer cez Hálovú bránku. Stav sa nemení, 4-2 a ešte 100 sekúnd presilovej hry. Hostí, Stehlík. Marta. Gáborík tam už číhal na puk, ktorý by prípadne Barta zrazil len pred seba, ale ten ho mal pevne vo svojej moci. Trenčania už nemôže striedať. To vidí všetko, alebo Dolph Laus, ktorý to nedovolil. Stáva tam Demitrová formácia s Hossom, Mardavým, Gáboríkom a Stehlíkom, ktorý musí teraz skorčilovať popu. Hossa. Stehlík sa nevie dostať v finálnej fázi. V finálnej fáze svojich útočných snách pri prvej presilovke stretnutí. A Slovan Duklu vôbec nepúšťa do svojho pásma. Až teraz Demitra korčuje za pukom, súboj s Vydareným. Pardaví. Hossa, Pardaví. Opäť Marian Hossa. Demitra. Strieľal to Gáboríkovi na hokejku. Záverečné sekundy trenčianskej presilovej hry. Hála mal s tým ďalekonosným pokusom mierne problémy, ale už v závere presilovky sú to opäť Trenčania, Gáborík. Pred brankoviskom osamotený Sivák, Beckendorf snažil sa ustrčiť tempu. Za Bártu Jendek už je na ľade. Zdeno Cíger má otvorenú cestu k ďalšiemu gólu. Výborne si teraz Hála postrážil svoju bližšiu žrtku. Sivák. Bárta teraz ukončuje tie hektické chvíle, počas ktorej sa útoky prelievali z jednej strany na druhu. Ešte raz si pozrime šancu Zdena Cígera. Skúšal to na forehandový blafák, ale Hála neinkasoval. Na rozdiel od 28. minúty, keď svojím druhým gólom v zápase Šatan upravil na stále platný 4-2. Rudolf Jendek vylúčený. Zatiaľ jediný slovanista, ktorý sedel na trestnej lavici, hoci mali byť dvaja, ale avizovanú presilovku ukončil Pardaví. V 22. minúte Lezová strela iba do Višňovského. Udec nevyhodil puk. Sivák, to má na hokejke. Helvecký.
Nevedel, čo s pukom vystrelil, tak sa to má robiť. Barta musel zasahovať a stále sú z toho zmetky opäť Helvecký. Tento raz bol ale lepšej pozícii ako pred niekoľkými sekundami. Po druhej strane Jonas minul tú prihrávku. No a hra sa vráti pred Bartu, Trenčania v závere druhej tretiny. Veca len ešte zatlačili, Slovan ešte chcú dosiahnuť kontaktný gól pred odchodom do kabín. Proti ním samozrejme snaha či už Višňovského, alebo aj ostatných. Bo Višňovský odchádza na striedačku. Do obrany prichádzajú Pavlas a Tabaček, do útoku uľhávajú sa Nemčický. Proti ním húževková formácia. Zadu s Mezejom a Janíkom. Janík pristavil pre Gáboríka. Marian Gáborík rovná si streleckú pozíciu. Pavlas zachytil jeho strelu. Tento raz Pavlas o mnoho úspešnejší ako pri tej Gáboríkovej prvotretinovej paráde. Keď si tohto skúseného zadáka položil na ľad, krásne potiahol puk ešte do výhodnejšej streleckej pozície. Niečo podobné skúšal aj teraz. Tento raz Nemčický tým mužom, ktorý sa mu vrhal do strely, ale Pavlasová hokejka zastavila. Gáboríkov pokus. Tento útok Dukly zostáva na ľade. Miloš Žíha tam už poslal svoju prvú formáciu. Už s dvoma obrancami, teda Ľubomír Višňovský k Jendekovi sa postavil a chýba tam Miroslav Šatan. Už zrejme nachádza podstatne stálejšie miesto v útoku číslo 3 s Jonasom a Hudecom. A aj tým vlastne podstatne viac stúpa ofenzívna sila prvých troch formácií Miloša Žíhu. Aj keď tie presilovkové zostavy to celé zamiešajú, ale to je už záležitosť tých špeciálnych zostav, ktoré majú obidvaja tréneri prichystané. Kapuš dozadu, dlhým pasom na Cígera. Dajte ďalej, také je gesto čiarových rozhodcov. V takom prípade v druhej tretine bez štvrtých útokov. Žilský bol skôr pri kopu ako Gábory. Záverečné 2 minútky v druhej časti. Višňovský. Cíger. Proti nemu už len Mikuš. Kapuš. Krásna kombinácia. Lepka Barteka. Úborný Hála. Nevytrán. Len Cígerov. S Mezejom. Demitra. Hraje proti trom. Hossa. Chcú sa obísť. Jendeka. Nebolo to avizované postavenie mimo hry. Barta by mohol hrať. Si sa zdalo, že puk bol v strednom pásme. Mi by určite bodol nejaký ten golík do šatne, ale to nechce dopustiť Slovan. Kulha. Ešte príležitosť pre Jána Pardavého. Žrtka, pravá žrtka. Bartovej bránky. 20 sekúnd pred koncom druhej tretiny. Fantastická strela Jána Pardavého. No a Trenčín takmer znížil v záverečných sekundách tretiny. Ešte posledné sekundy a vydarenie ostrela uzatvára 40. minútu. Momentálne vedie bratislavský Slovan, ale ničím si nemôže byť istý, pretože Trenčania majú vo svojom kádri hokejistov schopných za jednu tretinu nastrieľať dva či aj tri góly. Dôležitá bude práve tá trpezlivosť, ktorú v rozhovore spomínal Miroslav Šatan. Dôležité bude, ako veľa si zvládnu
predovšetkým nástup do tejto tretiny, kde sa hneď Pardavý mohol prezentovať finálnou prihrávkou na Demitru. Mikuš, ale proti skúsenému Cigerovi mu kľúčka nevyšla. Ešte Hossa. Ale zdvojený Cigerom a Jendekom, ale nedokázali mu zobrať puk. Demitrova strela. Bola branková konštrukcia. A opäť Hossa, ktorý posielal puk smerom na Bartu. Tam už Pavol Demitra pri dorážke. Opäť Hossova strela. Zostra nastúpili hostia do tretej tretiny. Prvý útok hneď v prvom striedaní. Neboli to síce 100% gólové šance, ale nádejné príležitosti celkom určite áno. Dajte ďalej, nebolo to zakázané uvoľnenie. Hneď dve trenčianske strely do priestoru Bartovej bránky počas prvých 60 sekúnd tretej tretiny. Hujsa zobral teraz zadovku Húževkovu tu za svoju. Sviečka v podaní Tabačka, ktorý vysoko odpálil, puk ten získal. Gáborík využil svoju rýchlosť, ale vystrelil na. A tu musí šprintovať Janík. Za ním je Kuľha. Mezej s Nemčickým ako ďalšia dvojička do tejto situácie. Až teraz je hra prerušená. Úplne to spravil Tomáš Nemčický, keď prišiel pomôcť svojmu spoluhráčovi Kuľhovi. Získali pásmo a to už bude môcť využiť útok do Miroslava Šatana s Junasom a Hudecom. Vôbec pomerne zaujímavo, keď je Šatan zaradený do tejto formácie, si delí úlohy s Junasom, ktorý je takisto zvyknutý hrať v strede útoku. Hriňovku iba pridržal Bárta. Na tejto striedačke bude stále viac a viac horúco. Motor dvokolov Miroslav Šatan. Hra v obrovskej pohode. A boli proti Lezovi. Sivák už v druhej tretine potvrdil, že dnes má chuť hrať. Hrá dobre, dravý, agresívny. Viatý kľúk pre ňu nie je stratený. Súboj so Šatanom a Višňovským a to nie sú hociakí súperi. Na pomoc tam Mateleckého. Hriňová strela, výborný tek Helveckého, reflex Igora Bártu. No, pozrel sa k nebu, veru. Mal obrovské šťastie pri tomto momente. Ešte raz celá situácia. Hriňová rana. A teč bez prostrednej blízkosti bránkoviska. Tak to je pre brankára prakticky nemožné chytiť. Vynikajúco to spravil Helvecký. Špičkou čepele hokejky, ale Bárta skrátka bol postavený tam, kde mal byť. Trafilo ho to. Má sa ďalej za stavu 4-2 pre Slovan. Višňovský len Hossovi. Dostali tam dvaja slovanisti ležať. Jendek a Višňovský. Marian Hossa ešte zakončoval, potom bola hra prerušená. Tam bola tá zrážka. Ešte aj Pavol Demitra tam vletel medzi Jendeka a Višňovského. Ľubomír Višňovský zdá sa z toho vyšiel najhoršie, pretože stále leží na ľadovej ploche. Zatiaľ, čo sa pozeráte na celú situáciu, ešte raz. Zrejme skôr doplatil skôr na tú zrážku s vlastným spoluhráčom Jendekom, ktorý strážil Demitru a v tvrdom súboji ho zrejme poslal na ľad. No ale toto je nepríjemný pohľad nielen
pre bratislavský Slovan, ale s výhľadom pre blížiace sa majstrovstvá sveta aj pre Františka Hosu, pretože neúplne doliečený Višňovský nastúpil na tento zápas, ktorý definitívne rozhodne o druhom finalistovi. No a takejto pozícii opúšťať ľad, to naozaj nemôže byť nič príjemné. Višňovského celú sezónu sprevádzajú zranenia, choroby. To nebol dobrý pohľad. Hrá sa samozrejme ďalej. Martek teraz dobiedza. Opäť súboj s Cehlíkom. Cehlík fauloval Richarda Kapuša. Slovan bude hrať 2 minúty presilovú hru s Cehlík za hákovanie, odchádza na trestnú lavičku. Dala si jednu presilovku, využili jednu z dvoch. Tu ešte raz celá situácia. Tu ten háčik Richarda Stehlíka. Čas 43.02. Vylúčený hráč číslo 75. Richard Stehlík, Duka Frenčín. A Richard Nakapuš. Vidíte pomer dvojminútových trestov. A Slovan má. Presilová hra po 8 sekundách Stehlíkovho trestu. Michal Hudec, muž, ktorý je druhým najtrestanejším v celej súťaži so 192 trestnými minútami, strieľa svoj druhý gól v play-off. Tu je výborná práca dvojice Hujsa Junas. Mezej vybehol proti tej prihrávke Petra Junasa. Húževka už nestihol prikryť Michala Hudeca. A trojgólové vedenie v tejto sérii ešte nikto nedokázal otočiť. No Trenčín sa samozrejme o to musí pokúsiť. 16,5 minúty pred koncom riadnej hracej doby. V 7 zápasoch play-off sa skrátka nevzdáva. Proti Slovanu na jeho ľade. To budú mať Trenčania mimoriadne ťažké. Hosa. Stehlí. Hosa skulhu, ten vysunul Hujsu. Mikuš ho do pásma nepustil. Práve Mikuš teraz založil ďalšiu akciu, ale to si poľahky poradil Bárta a dokázal ešte uľahčiť rozohrávku svojim spoluhráčom. 7-gólový prídel na jeden zápas, taký je priemer, čo sa týka skórovania v tomto semifinále na jeden duel. Ten už máme splnený. Uvidíme, či príde nejaké ďalšie strelecké zakončenie ako Gáborík. Teraz Húževka to netrafil pred odkrytou bránkou. Bol to síce skackavý puk, ale Húževka ešte mohol vykresať iskierku nádeje pre Trenčanov. Zíger. Zastrieľal. Dal šatana. Ešte Hudec. V ňom Húževka, ako by chcel napraviť už to svoje predchádzajúce zaváhanie, keď sa nestihol stiahnuť Hudecovi.
Gáborík. A to jeden proti jednému proti Tabačkovi vracal puk na Húževku. Ešte Koňa v útočnom pásme, ale vysoko nadá. Puk sa dotkol ochranej siete. Trenčania teraz musia vrhnúť všetko, čo majú do útoku a táto akcia naznačila, že sa o to budú snažiť. Gáborík nešiel do kľúčky na vnútornú stranu smerom do ihriska, aby mohol priamo zakončovať, radšej prihrával. Napokon tento recept 20 sekúnd pred koncom 6. zápasu daroval Trenčanom vytúžený víťazný gól a aj vytúžený 7. zápas v tejto sérii. Momentálne však ňom hostia s trojgólovým mankom. Bartek spravil dobre pri Lezovi, ale Koňa v zápätí zapojoval. Vydarený ho odstavil. A ešte Lezo. Ale už to nestihol a tak sa Hriňa musí vrátiť. Keď Anton Lezo hľadá, komu by prihral. Skúsil to individuálne, ale bol najskôr René Vydarený. Ešte Hriňa v útočnom pásme. Stihol to pred modrou čiarou. Helvecký. Do brankou sa mu ukazuje Lezo. Aj dostal puk, ale neprestrelil. Veľmi dobre postaveného Vydareného. Šapku Kapuš ťahá ďalšiu akciu domácich. Prešiel cez Hriňu. Ešte raz celá akcia od začiatku, od tej snahy zakončiť Antona Leza. Už je protiútok domáceho mužstva až k strole Richarda Kapuša. Ten sa tam ešte dostal do kontroverzie s obrancom Hriňom, zatiaľ čo sme si pozerali opakované zábery. Nemčický a Demitra na boli. Nemčický úspešnejší. A sa opäť aj po hadzovanie dostal čestného vedenia. 30-29. Nemčický. 6-2. Tomáš Nemčický strieľa svoj prvý gól v play-off. Vypisuje si len tretí bod vo vyraďovacej časti. No ale ten gól bol z jeho strany fantastický. Naopak zo strany defenzívy Dukly. No skrátka katastrofa, takto sa nemôže predsa hráč dostať z rohu koziska k zakončeniu. Nestihol mu v tom zabrániť Demitra. Stehlíka odtiahol Kulha a ďalší Trenčania tam proste neboli. Presná tribúna. Prezident Slovenskej republiky Ivan Gašparovič, prezident Slovenského zväzu ľadového hokeja Juraj Široký. A tu Miloš Žíha. Zdá sa, že svoje mužstvo na rozhodujúce 7. zápas pripravil vynikajúco. V 47. minúte vyhrávajú Belasi rozdielom 4 gólov. A hoci sme si naozaj v tejto sérii zvykli na všakovaké zvraty, je ešte reálny ten Trenčiansky? Nevyzerá to tak, ale Gáborík si to nemyslí. Točná konštrukcia Bartovej bránky. Hudec. Šatan. Junas. Proti nemu Janík. Stále Junas neodzbrojený. Tu teraz slovanisti potrebujú vidieť, naopak táto striedačka obce niekde celkom inde.
zrejme minimálne 4 krát Bartovej bránke, ale Libor Bárta s priemerom inkasovaných gólov len niečo nad 2 na jedno stretnutie počas play-off a s úspešnosťou viac ako 91,5%. S tým rozhodne nesúhlasím. Kóňa zakladá trenčianskú akciu. Pavlas výborne čítal hru, teraz Jendek súbojí s Kalveckým. Helvecký tesne vedľa ľavej Bartovej črne. Hriňa. Sivák. Súboj s Cígerom. Helvecký neprešiel cez Jendeka. Pavlas má otvorený priestor na rozhora. Rozumel si však s Bartekom. Po zakázanom uvoľnení sa Trenčín vráti pre domácu bránku. Tu ešte raz tá šanca, po ktorej sa dostal Peter Helvecký do dobrej streleckej príležitosti už niekoľkýkrát. Dnes ohrozil Bartovú bránku. Na ľade nahradil Lezov útok. Ten Dimitrov, stehlík z diaľky, ale nap. Nemčický posiela dopredu Huisu, pri ňom pozorný stehlík, ale v rozohrávke to nevyšlo Richardovi Stehlíkovi. Dimitra tento raz v dobrej defenzívnej práci pred kľúhom, ale Dimitru tento raz potrebujú Trenčania vidieť pracovať tak, ako to je zvyknutý, nie pred vlastnou bránkou, ale pred súperovou. Martin Kulha ešte na Huisu, tak slovanisti sa už v týchto chvíľach jednoznačne hokejom bavia, inak by Kulha jednoznačne zakončoval z jeho priamým ťahom na bránku. Pekne teraz Huisa pomohol získať priestor Kuľhovi. A opäť teraz na druhej strane Kuľha pomohol svojmu parťákovi. Nenápadná strela, ale Hála musel tam pracovať. Ešte sa tam zabudli Mikuš s Huisom pred Hálovým brankoviskom na opačnej strane Hosa. Sa takmer dostal do kontroverzie s Vidarením, už tam prišli zakročiť čiarovi rozhodcovia. V piatom zápase sme videli jeden boxerský súboj Sivák versus Stantien. Teraz to iskrylo už v zápätí po tejto akcii. No a vzájomné vylúčenie Vidareného s Jánom Pardavým v 50. minúte zápasu. Na jednej strane teda obranca domácich, na druhej útočník hostí. Obrana Belasich, vrátane štvrťfinálových zápasov, mala veľmi dobrý priemer, tesne nad 2 inkasované góly na zápas. V priebehu semifinále Trenčania vytlačili počas tých doteraz od celých odohratých 6 zápasov priemer na 3,5 gólu na zápas. To hovorí veľa o tom, čoho je schopná trenčianska ofenzíva, ale v tomto zápase jednoducho defenzíva Belasich pracuje veľmi dobre. Predchádzajúca situácia však mala za následok, alebo má za následok presilovku Dukly Trenčín, pretože René Vydarený inkasoval 2 plus 2 minúty, zatiaľ čo Pardavi v úvodzovkách len 2. Takže dvojminútová presilovka hostí a zrejme posledná šanca ešte sa pokúsiť niečo urobiť s týmto zápasom. Naopak, ak sa hráči bratislavského Slova na tejto presilovke ubránia, budú blízko blízučko finálovej účasti a budú sa môcť tešiť na HKM Zvolen, ale to ešte Mezej musí zakončiť túto akciu. Pabuš mu vrátil puk. Dimitra na modrej čiare. Tam je Hosa pred brankoviskom, už si to rovná Arián Gáborík, ale nepretlačil puk cez Bártu.
Peter Fabuš tam bol pripravený dorážať, pomohol odtiahnuť Marianovi Gáboríkovi, jedného z brániacich slovanistov, ale tento už s tými kľúčkami nedokázal napodobiť Miroslava Šatana pri jeho paráde, ktorou v 28. minúte upravoval na 4-2. A odpovedal tak na zásah Pardavého, ktorý v neprehľadnej situácii dotlačil puk do bránky. Ďalšia žrtka, mám taký dojem, tento raz po Hosovej strele zazvonila v Mabártovej bránke. Hosa si pýta puk, ale krížom ho nedostal Cíger a Šatan. Šatanovi tam korčuluje Kapuš, už dostal puk, je tam aj Cíger. Šatan sa dostal opäť puku. Kapuš si ho pýtal poklepaním o ľad. Nedostal ho, pretože Trenčane dobre odtlačili Šatana do rohu. Koziska a Gáborík môže rozložiť ďalšiu akciu. Hosa. Neprestá prihrávka, len Šatanovi. Vydarený o 45 sekúnd sa vráti na ľadovú plotu. Ak mu to Trenčane ešte neskrátia, Demitra Kóňa. Atakovaný Junasom a Junasom atakovaný úspešne. Lezo. Hosa. Neprešiel cez Tabačeka. A Tabaček pošle opäť Slovan von z vlastnej obranej tretiny. No, samozrejme, Vydarený sa nevráti teraz na ľadovú plochu. Vráti sa Kulha. Vydarený ešte 2 minúty si musí odsedieť. V každom prípade to najpodstatnejšie je, že sa skončila trenčianska presilová hra. Cígerová príležitosť. Nesadol dobre puk na stredu tomuto skúsenému bratislavskému útočníkovi Lezo. Kulha. O výbornej pohode. Cíger má voľný priestor. A tam aj Varteka. Dvaja proti dvom. Hrá sa ďalej. Puk nebol v strednom pásme. Takto videl čiarový rozhodca Valák. Vybudoval šancu pre Varteka. Trenčín sa už zdá byť knockoutovaný. 8 minút pred koncom prehráva Bratislave 2-6 a Slovan kontroluje stretnutie. Stehlík. Takto to budú hrať teraz zrejme Trenčania. Kolme, rýchle prihrávky smerom dopredu na číhajúce tykadlá. Majú na to duple naozaj dobrých hráčov. Gáborík je jeden z nich. Jendek rukou pomohol odpáliť tu spred brankoviska. Gáboríková priebojnosť, tam je Fabuš. Tak to bol súboj na ostrie noža s Jendekom. Fyzicky fantasticky vybavení hokejisti. Či už Fabuš, alebo Rudolf Jendek. Gáboríková strela tečovaná pred Bartom. Teraz rozhodcovia prerušili hru. Ešte si tam prišiel Marian Gáborík niečo vysvetliť s Tabačkom, ale takto vypetej situácii samozrejme nervy pracujú na jednej aj na druhej strane. O čo si pokojnejší môžu byť domáci. Skorgolový náskok ich k tomu oprávňuje. Na tribúnach sa už oslavuje postup. Dokonca aj mexické vlny vidíme v hľadisku. Ešte raz si ale pozrieme tú predchádzajúcu Hosovú žrtku. Medzi tým správa z bratislavskej kabíny. Prvé informácie o zdravotnom stave Ľubomíra Višňovského hovoria, že náš skvelý reprezentačný obranca má natiahnuté väzy v kolene. Čo naozaj nie je mesiac pred šampionátom dobrá správa. A samozrejme ani pre Miloša Žíhu, ak teda už rátame s tým, že pokračovať v sezóne bude Slovan a nie Trenčín. Jan Pardavý, Marian Hosa opečiatkovali Bartové žrtky, ten si postavil bránku aj na jednom konci koziska, aj na druhom naozaj dobre. A teraz bude čeliť ďalšiemu nátlaku, ďalšiemu ataku Trenčanov.
Lenže aj Bratislavčania tam majú takmer to najskúsenejšie, čo sa v ich zostave dá objaviť. Pavlas vysúval Barteka. Ešte Kapuš pokračuje v jeho akcii cez Mezeja. Sa dostal Richard Kapuš, backendové zakončenie, ale Hála radšej puk podržal. Takéto breaky do otvorenej obrany, to je voda na Kapušov mlyn. Samozrejme aj Bartek perfektným typom hráča do takýchto situácií, napriek tomu, že doma sa skôr očakáva nátlaková hra od Slovana. V momentálnej situácii musia nátlakovú hru produkovať Trenčania. Nemajú inú voľbu. Dimitrová formácia musí zostať na ľade, pretože striedanie už prišlo po časovom limite. Kapitán Dukli má toho naozaj dosť. Neskutočné množstvo minút odohral počas celej sezóny a ak tých nasledujúcich necelých 7 nemá byť samozrejme v klubovom drese jeho posledný v sezóne 2004-2005, musí aj jeho spoluhráči svietiť minimálne 4 góly. Veľmi ťažká úloha pre dnes defenzívne precízne pracujúcich slovanistov. Mezej napadaný Huisom. Dimitra, ale Huisa robí problémy aj jemu. Janík, Dimitra, Pardavi a do dobrej pozície. Ešte hľadal pred brankoviskom postaveného Mariana Hosu, ale to už je priestor pre Kuľhu. Druhý najlepší strelec. Fantastická kombinácia, do ktorej sa zapojil okrem Huisu aj Pavlas. A trenčianska presilovka. Po tom, čo hostia nevyužili to predchádzajúce vydareného vylúčenie na 2 plus 2 minúty, bude teraz pokračovať, keďže Huisa sekal na konci 54. minúty. Ešte raz tá prekrásna kombinácia Velasi. Aj s tým faulom Martina Huisu. Žiadna porazenická náhoda na tejto striedačke. Hoci 6 minút na 4 góly. To už je veľmi málo. Ale Trenčín bude hrať ďalšiu presilovú hru. Predchádzajúce dve nevyužil. Zivák súboj s Vydareným. Na rohu aj Šatana. Trenčanie Elveckého. Hra prerušená. Zde vidíte náhradníka. Dnes náhradníka Pavla Rybára. Poslal Miklošovič, neho Žíha. No, túto tvár predstavovať netreba. Zatiaľ, čo sa pozeráme na Miroslava Šatana, tak jednu z našich kamier upozorňujem na opustenú trenčiansku bránku. Áno, tak tomuto sa hrá, hovorí hra Vaba. Šiesti proti štyrom. Všetko alebo nič. Z pohľadu Dukli Trenčín. Gáborík. Dimitra. Gáborík. Dimitra. Varta nič nevidel. A stále nemá puk pod kontrolou. Trenčania pokračujú v tlaku. Súboj s Húževkom. Gáborík zachytí puk v útočnom pásme. Proti nemu Šatan. Dimitra. Stehlík. To bolo priprudké na Gáboríka. Šatan puk nedostal do stredného pásma. Húževka. Fabuš. Gáborík pred bránkoviskom spolu s Hosom. Zále Peter Fabuš. Dimitra na modrej čiare. Ešte 40.
45 sekúnd presilovky Trenčanov. Tí stále so šiestimi korčuliarmi s opustenou bránkou. Gáborík Demitra, ale ešte predtým Zdeno Cíger mu tam strčil puk do hokejky. Hokejku do puku, pochopiteľne. Demitra, 30 sekúnd pred návratom Hujsu. Fabuš, Stehlík. Demitrová strela, Bárta len zráža pred seba. Pavla Spuk posúva k mantinelu. O pár sekúnd Hujsa naskočí na ledovú plochu, teraz Šatan cez celé pozisko posúva Slovan do finále. Druhý hat-trick v jednej semifinálovej sérii Miroslava Šatana. A po vzore z NHL dáštil to vieť priamo na ľade. Toto bola našťastie naozaj len neúmyselná zrážka, hoci to vyzeralo všelijako. Alebo nie. Pravdu povediac, nevideli sme to. No, Stehlík odchádza do kabíny, tak až také neúmyselné to možno nebolo. V každom prípade tu sa pozeráte ešte raz na 7. gól bratislavského Slovana. Backendom cez celé kozisko. Na ľade, chvála Bohu, prevažujú nad fľašami žltovky, hoci si diváci neodpustili. Tí, čo nechceli obetovať žltovku, obetovali, verme, že len prázdne a verme, že len plastové fľaše, aj keď ďalšie tam padajú, sú to nepokopiteľné veci, áno. Toto sú pekné pohľady, žltovky tam byť môžu, po hat-trickoch vždy, fľaše nie. No, pre Stehlíka 5 minút plus dokonca stretnutia, takže... Bolo tam niečo, čo tam byť nemalo. Verme, že aj na Slovensku sa diváci naučia, že ak niečo hodiť na ľad, tak len šiltovku po hat-tricku. A nič iné. Štyri hat-tricky sme videli počas tohto ročného play-off. Počas, čo sa pozeráte na najtrestanejších hráčov vylučovacej časti, tak doplním, že okrem tých dvoch Šatanových ešte Trenčan Fabuš vo štvrťfinále. No a Zvolenčan, zvolenský kapitán Richard Čechny. Dvaja najproduktívnejší muži doterajšieho priebehu vyraďovacej časti s najväčšou pravdepodobnosťou dnes sezónu ukončia. Najlepší strelec Miroslav Šatan dnes už s 13 gólmi v tejto chvíli. Pozeráte sa samozrejme na bilanciu strelcov pred dnešným duelom. Trenčín už zrejme titul neobhájí. A Peter Fabuš si už s najväčšou pravdepodobnosťou nezaspomína na rok 2001, ktorý sa hralo medzi Trenčínom a Slovanom takisto semifinále. Hralo sa len na tri víťazné stretnutia. Slovan bol ako úradujúci majster v roku 2000 favoritom série. Ale tu na tomto ľade práve Peter Fabuš strelil v predĺžení rozhodujúci gól a posunul Trenčín Šuplerovcov do nečakaného finále proti neskoršiemu majstrovi HKM Zvolen. O roku 2001, zatiaľ čo tu sa pozeráte na upratovanie.
klesnutí Trenčania, ten 7. úder už ich knockoutoval zrejme definitívne, a ak sme predtým chválili, že ani pri štvorgólovom rozdiele nebola nálada na tej striedačke v žiadnom prípade porazenecká, tak tento raz už zjavné je sklamanie v tvárach Trenčanov. 6 sekúnd sa bude hrať 4 proti 4. Potom naskočí na ľad Huisa a vlastne až do konca zápasu presilovka pre Slovan. Keďže Stehlík s 5-minútovým prestom plus do konca zápasu. Keď na trestnej lavici sedí mladý Kadlubiak, Stehlík už odišiel do kabíny. Slovan bude hrať presilovku 5 proti 3 dokonca, pretože Hriňa, už na ktorého sa práve pozeráme, si počínal nedovolene v súboji a rozhodcovia to videli. No a samozrejme toto gesto nemohli rozhodcovia nechať nepovšimnuté. Už tam Dalibor Beniaš naznačil, že k 2 minútam pridáva Hriňovi aj osobný 10-minútový trest, pretože zložil hokejku aj s rukavicami. Tu bol ten zákrok na Šatana. Vôbec Slavomír Hriňa už v tom druhom zápase, v druhom semifinále veľmi netakticky fauloval slovanistu Hudeca. No a pripravil svoj tým o plánovanú powerplay za stavu, keď ešte aj s tým druhým zápasom sa dalo niečo urobiť za stavu 4-3 pre Slovan. No ale toto vylúčenie už až taký vplyv na priebeh duelu mať nebude. O osude zápasu už rozhodnuté vďaka tomu, že Slovan vyhráva o 5 gólov. No a ešte samozrejme niekto bude musieť si ísť sadnúť na trestnú lavicu, aby odsedel ten Hriňov dvojminútový trest. Inak tam bude s Kadlubiakom sedieť až do konca duelu. Dvojminútová presilovka 5 proti 3. Ešte možnosť pre Slovan prikrášliť výsledok, aj keď ten je pre Duklu mimoriadne krutý. Už v takejto podobe. Ale na ten 7. duel jednoznačne sa lepšie pripravili a lepšie ho zvládli tí hokejisti, ktorí momentálne hrajú v presilovke 5 proti 3. Pavlas, Kapuš, Cíger, Šatán a pred bránkou Bartek. Hála tento raz nevyrazil puk pred seba, Bartek teda nedostal šancu doráťať. Pavlasová delovka z jeho obvyklej pozície, ale priamo do stredu bránky. Na vhadzovaní Demitra proti Šatanovi, zatiaľ čo sme sa pozerali na Miroslava Hálu. Už kto vie, čo s ním spravilo ten ťah, ktorý pred tým 6. zápasom posunul do bránky jeho konkurenta Pšikrila, ktorý aj začal 7. duel. Slovanisti odzbrojili Gáboríka. Pavlas. Už je Bartek, ale nepúšťal sa smerom k bránke, radšej volil aké opatrnejšie usadenie sa v útočnom pásme. Cíger, Kapuš. Opäť Zdeno Cíger. Pred Šatanom to Trenčania teraz stihli odvrátiť. Pavlas. Šatán, Kapuš. A ďalšia možnosť pre Pavlasa, ale nevystrelil, položil na ľad Mikuša a nahádzoval. Tam Bartek netečoval. Pod brankou už len Šatán, už si odkorčiloval. Aby mohol dostať prihrávku. Kapuš, Pavlas na Cígera, to už nevyšlo. Gáborík tam dobre vložil hokejku. Šatán. Teraz vrátil prihrávku Cígerovi do 100% gólovej šance. Zdeno už odkrytú bránku Trenčína minul. 5 proti 2 dokonca. Gáborík už hne na risk vykorčiloval. Vyčakal na prípadný odrazený puk. Hálová výborná vyrážačka. 2 minúty do konca 7. semifinále. Slovanisti pokračujú v presilovke 5 proti 3. Budú hrať už len 2 sekúnd. Konečne pretlačil do bránky v 59. minúte.
Počas tejto presilovky mal obrovskú príležitosť po Šatanovej prihrávke. Napokon 5. gól v play-off, 4. v presilovke. Zdeno Cíger hrá možno svoje najlepšie play-off slovenskej extralige v živote. Doteraz najviac bodov play-off nazbieral v 98. roku 16, no ale po dnešku má už 15, keďže pred dnešným zápasom 13, dnes gól a asistencia. Veľká pravdepodobnosť, že si spraví svoje bodové maximum v play-off. Zatiaľ najviac gólov dal 6 vo vyraďovacej časti. Spomínam v 98. roku a v roku 2001. Teraz je už na hranici 5 gólov. Na trestnú lavicu odchádza ďalší Trenčan, Marián Gáborík, ktorý tam bude sedieť s najväčšou pravdepodobnosťou do konca sezóny. Zvolenčania už poznajú svojho finálneho súpera. Dvakrát hrali zvolenskí hokejisti proti Slovanu v finále Extraligy v roku 2000 aj v roku 2002, vždy neúspešne. Len s inými supermi v finále Extraligy ako so Slovanom, ako s Trenčínom nehral. Mal a opäť s obrovskými problémami. Ešte Tabaček. Táto prihrávka na Tabačka už trestná nebola. No a keď hovoríme o tom, že Zvolen nehral s nikým iným v finále ako Trenčínom a Slovanom, Slovan s nikým iným ako so Zvolenom a Košicami. Veľasi hrali doteraz 5-krát v finále, len raz neúspeli v roku 1999, keď do finálovej série s Košicami vstupovali ako veľký favorit. A Košičania potom ako tu v Bratislave prehrali prvý zápas, ďalšie 3 vyhrali a celú sériu 3-2. Rok predtým Slovan získal prvý titul práve po sérii dramatickej, hektickej s Košicami 3-2 gólom Richarda Kapuša v predĺžení 5. zápasu. Tam boli Belasi vo finále ešte roku 2000-2002 s Odzvolenom a 2003 s Košicami, v lani chýbali. Práve po semifinálovej prehre so svojím finálovým súperom HKM Zvolen 7. zápasom. Dnes 7. zápas Belasi zvládli vôbec len 4. v histórii Extraligy. Lejo, trikrát to mali prsty hráči Slovana. S Liptovským Mikulášom, Zvolenom a teraz Trenčín. Je tu koniec druhej semifinálovej série. Potom ako Zvolen vyradil Košice 4-1 na zápasy, Slovan vyradil Duklu Trenčín v pomere 4-3 na zápasy, potom ako vyhral rozhodujúci 7. 8-2. Milo Zíha, jeho obrovská radosť. Opäť netypicky prejavovaná radosť divákmi, hádzaním fľaší na rad. Pozeráte sa na sled 10 gólov tohto stretnutia. Tabaček, Gáborík, Hujsa, Šatan, Pardavík, Šatan, Hudec, Nemčický, Šatan a Cíger v 59. minúte. Uzatvára skóre tohto zápasu, ktorý rozhodne nebol takým skvelým ako celá táto séria či predchádzajúcich 6 duelov. Rozhodujúci krok zvládli Belasi. Na prípravu na finálové boje majú prakticky o týždeň menej ako ich finálový súper.